Vážení priatelia, úvodne mi dovolte ešte raz vyjadriť hlboký zármutok k tragickej správe o smrti generála Milana Lučanského. Naozaj, nikto z nás si nevie a nechce predstaviť, že by takýmto krutým spôsobom odišiel niekto z našich najbližších. Je to veľká tragédia rodiny Lučanskej a preto mi dovolte, aby som jej aj touto cestou vyjadrila svoju hlbokú a úprimnú sústrasť. Naozaj nás to všetkých šokovalo a dovolím si povedať, že je to šialené, kam sa táto spoločnosť za tých 9 až 10 mesiacov dostala. Naozaj nechcem plitko kritizovať, ale som presvedčená aj ako občan o tom, že táto tragédia sa stala celospoločenskou tragédiou a že občania majú právo pýtať sa a klásť otázky bez toho, aby boli znevažovaní a urážaní. A príde mi mimoriadne urážlivé, akým spôsobom sa k tejto tragédii vyjadril Juraj Šeliga. Áno, ten Juraj Šeliga, ktorý si svoju politickú kariéru vystavoval na smrti dvoch mladých ľudí. Tento človek si dovolil napísať toto, citujem. Nesmieme pripustiť, aby vinu či nevinu diktoval dav na Facebooku, aby sa na kauze priživovali internetoví trolovia, či aby došlo k politickému zneužitiu tejto tragédie. Pán Šeliga, vy chcete niekomu niečo rozprávať o zneužívaní tragédie? Vy, ktorí ste zneužili smrť dvoch mladých ľudí ako výťah pre svoju politiku, vy, ktorí ste 2 roky rozoštvávali spoločnosť pre svoje ciele, vy teraz idete znevažovať ľudí, ktorí sa právom pýtajú a kladú otázky a označujete ich za trolov a dav na Facebooku, ktorý hovorí o tom, kto je a kto nemôže byť vinný. Pán Šeliga, vy ste sa 2 roky stavali do role obhajcu nespokojných občanov a teraz zrazu dvíhate prst, keď ľudia kladú oprávnené otázky vašej ministerke. Je to práve vaša ministerka, ktorá spustila celú vlnu rozporuplných informácií a nejasností a preto sú otázky a preto sa ľudia pýtajú, kde je naozaj pravda. Ale my tej vašej pravde, pán Šeliga, a ani vašej ministerke neveríme. My tú pravdu sa určite dozvieme, ale nebude to vaša pravda. Pán Šeliga, zriadili ste vyšetrovaciu komisiu, ale príliš neskoro. Prišla až po mesiaci od začiatku tragédie a občania vám skutočne neveria, či naozaj nebolo s nejakými dôkazmi manipulované alebo neboli zametené pod koberec. Vážení občania, dovolte mi, aby som vám vyjadrila svoju podporu a obdiv za vašu odvahu a verte tomu, že v tomto boji za pravdu som s vami a zostanem s vami až do konca a že tú pravdu sa raz dozvieme. Máte moju úctu.